Dnes je sobota, 30. marec 2012. Naša rodina je na ďalšej dovolenke v Cancún, Mexiko. Prišli sme na 6 dní. Tu nádherné slnečné počasie, 38 Celsius. A toto je náš 5-hviezdičkový hotel Iberostar. Krásny hotel. Tamto hore na 6. poschodí máme izby s výhľadom na oceán. Ešte tam vidím umývačov okien.